Je dvojnásobným ministrom financií, bol dlhoročnou dvojkou Mikuláša s ktorým na začiatku storočia urobil zo Slovenska reformného Tigra. Dnes radí ukrajinskému premiérovi Volodymírovi Hrojsmanovi s reformovaním Ukrajiny a vo voľnom čase sa zapája do slovenskej politickej debaty s triedavou kritikou Roberta Fica a Richarda Sulíka. V špeciálnom vydaní Dobrého rána vítam Ivana Mikloša. Dobré ráno. Pán Mikloš, túto debatu by som rozdelil na dve časti, takú ukrajinskú a slovenskú, povedzme. Tú ukrajinskú sa mi ťažko otvorí niečím iným ako prípadom Babčenko. Totiž pre poslucháčov poviem, že je štvrtok ráno a včera bola streda deň, kedy sme od rána až takmer do večera žili v presvedčení, že ruský novinár bol zavraždený niekým. Napokon sa ukázalo, že to bolo celá operácia Ukrajinskej tajnej služby s cieľom chytiť tých skutočných vykonávateľov vraždy a dokázať, že si ju objednal Kremľ. Pán Mikloš, čo vy si myslíte o takomto spravodajskom divadle? No, nenazval by som to divadlom, ide o vážnu vec. Ten novinár bol pod hrozbou smrti, pretože kritizoval uh, putinovské Rusko a, a, ruskú politiku. A ja nie som expert na tajné služby, ani ja expert na kriminálne operácie, ale predpokladám, že takéto veci sa síce nie bežne, ale vynimočne robia aj v iných krajinách. Ja si spomínam, že pred pár rokmi sa niečo podobné stalo na Slovensku. Viem, že to súviselo s tou kauzou Rašelina Kvido a s nejakými objednávkami vražda, niečím podobným. Čiže opakujem, nepovažujem sa za experta chvala Bohu, dobrá správa je, že ten novinár nezomrel, aj keď si to jeden deň všetci mysleli, keď to bolo v médiách. No ale treba povedať, že si žiaľ Bohu za to stalo aj na Slovensku. Vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, ale na Ukrajine žiaľ Bohu sa to stáva častejšie, že novinári naozaj sú ohrození na živote. Asi pred rokom naposledy zabili novinára tiež kritického voči ruskému režimu, ale aj Lukašenkovmu režimu Pavla Šeremetu. Takže nakoniec myslím, že je to dobrá správa v tom zmysle, že žije a ak sa podarilo touto operáciou aj dolapiť nájomných vrahov alebo niečo podobné, tak si myslím, že je to pozitívna informácia. Vás osobne to teda presvedčilo, že Kreml sa usiloval o babčenkov život? To ja neviem a naozaj nie je to ani oblasť, ktorej by som sa venoval, ale myslím, že nie je to pochybnosti o tom že Kreml robí všetko preto, aby Ukrajina úspešná nebola. To poprvé. prvé. A po druhé, nie je pochybnosti o tom, že Kreml e, nemá problém aj siahnuť na životy tých, ktorých považuje za svoju hrozbu. Naposledy škripal predtým Litvinenko a myslím, že tých prípadov bolo mnoho viac posledná otázka k tejto téme. Nemôže to podľa vás skôr ublížiť reputácii Ukrajiny? Lebo keď ste aj hovorili o tom slovenskom prípade, je to predsa len trochu iné. Tu na ako keby Kiev, respektíve SBU, naozaj na jeden deň ako keby obalamutila celý svet. Mnohí novinári alebo ľudia, ktorým sa nepáči to, čo robil Kreml naňho ňo zautočili a napokon z toho vyšli zmetení, povedzme. No neviem, čom je to iné oproti tomu prípadu, ktorý sa stal na Slovensku, lebo na Slovensku sa použila, myslím si, rovnaká. Rozumiem, ale spôsob... hovorím, že, že celý svet naozaj v tomto žil a že tie vášne naozaj sú vybičované vo vzťahu, že Kreml versus Západ, že či to nemôže ubližiť reputácii Ukrajiny. Ja sa nerád vyjadrujem ja, kategoricky k tomu, lebo neviem, do akej miery to bolo nevyhnutné urobiť takúto operáciu, alebo nebolo to nevyhnutné. Samozrejme, že nie je to niečo, čo by zlepšilo reputáciu krajiny, ale nie je to ani nič, čo by v nejakým definitívnym spôsobom mohlo zmeniť. Reputácia Ukrajiny, musím povedať, že horšia ako je skutočnosť. A to je dané viacerými vecami. Poprvé, v komerčných médiách len zlá správa je správa. O tom, že sa niekomu darí, že niekto niečo dobre urobil, o tom väčšinou komerčné médiá neinformujú. Informujú o katastrofách, tragédiách, škandáloch, kauzách, ale to je normálne, tak všade na svete. Čiže každá krajina, ktorá chce mať pozitívny imíč, musí poprvé aj robiť pozitívne veci. A na sa dejú aj dobré veci, aj v reformách sa robilo mnoho, aj keď sa urobilo o mnoho menej, ako by bolo potrebné a ako sa očakávalo. Čiže jedna vec je tá objektívna realita, ale druhá vec je aj tá, že pozitívne správy musíte aktívne predávať. Jednoducho tie sa sami nepredajú. Sami sa predávajú zlé správy. Dobré správy treba aktívne predávať, treba tomu venovať aj čas, aj peniaze, aj najať profesionálov. Aj v tomto smere Ukrajina nerobí dosť. Čiže aj tam žijúc, aj poznajúc to podrobne, čo všetko sa urobilo aj v reformách, ale aj čo sa neurobilo, musím povedať, že imič Ukrajiny je horší, ako je skutočná realita. Prejdeme teda k tej Ukrajine ako také a k vášmu pôsobeniu tam. Vy už tam pôsobíte, ak sa nemýlim, budú to bezmála 3 roky, možno že aj viac. Čo vás prekvapilo, keď ste prišli do Kieva? Pravdepodobne ste si nemysleli, že budete ešte niekedy tak nejak, že viacej bývať v Kieve. V Kieve som začal pôsobiť čtvrtý rok, keď prvý rok to bolo v menšej intenzite. A čo ma prekvapilo? Prekvapí to každého, kto príde na Ukrajinu, kto príde do Kieva. Áno, to sa asi patrí rozdeliť Kiev a zvyšok Ukrajiny. Áno, že Kiev je moderné európske veľkomesto, výborne fungujúce, čisté. Najmä hovoríte o tom širšom centre, do ktorého chodia aj cudzinci, ktoré ponúka také služby a takú kvalitu služieb, ja neviem, reštaurácie, ubytovanie, služby taxíky, zmenárne, ktoré sú lacnejšie a dovolím si povedať aj kvalitnejšie ako napríklad v Bratislave, ale aj v ktorom stredoeurópskom meste. Kiev je zároveň veľmi nádherné, čo sa týka parkov, prírody, zelenie, Dnepra, ktorý je vlastne veľmi rozvetvený. Ako kvalita života v Kieve je veľmi vysoká. Zároveň samozrejme, čo vás tiež asi prekvapí vždy, sú tie rozdiely aj príjmové a majetkové, také množstvo luxusných najdrahších aut je možno v Moskve alebo väčšie. Zároveň samozrejme aj chudoba, čiže tie rozdiely. No a samozrejme, ak idete na vidiek, idete do tých menších miest, tak tam to vyzerá už inak. Ale čo je najdôležitejšie asi to, že tí ľudia, Ukrajinci, nie sú iní ako sme my je to veľmi vzdelaný národ, napríklad z hľadiska podielu vysokoškolských vzdelaných ľudí sú na tom podobne ako my, sú myslím okolo 20. miesta na svete. Zároveň ale do očí udiera to, ako absencia reforiem a vlastne fungovanie skorumpovaného oligarchického deformovaného systému, ako vlastne znemožňuje využiť ten potenciál. Pretože ten potenciál je dovolím si tvrdiť rovnaký možno v niektorých oblastiach ešte väčší, pretože napríklad Ukrajina má obrovské plochy najúrodnejšej pôdy v Európe. Bola vysoko priemyslovou krajinou, čiže ten priemysel tam je len je zaostalý, nereštrukturalizovaný, nemodernizovaný má nerastné suroviny. Ukrajina je tretia najbolšia krajina v Európe, čo sa týka zásob ropy a plynu. Len nie sú využívané a napriek tomu, že má tie zásoby, musela dovážať ešte do Euromaidanu polovicu plynu z Ruska. Ak by sa tam normálne investovalo, ak by boli urobené reformy, ak by bola urobená deregulácia, ak by bolo investičné prostredie také, že by investori prichádzali, tak Ukrajina mohla byť 20 rokov čistým vývozcom plynu a ropy stále ešte nie je. Dnes má plán, aby bola sebestačnou do roku 2020. Čiže, čo vám udrie do hlavy je obrovský nepomer medzi potenciálom tej krajiny a možnosťami tej krajiny a tým stavom, ktorý je veľmi ubojí. Aby som to ilustroval možno najjednoduchšie, lebo na číslach to je len jedno číslo. Po roku 90, keď vznikla Slovenská republika, keď vznikla nezávislá Ukrajina, teda po 10 ročiach komunizmu, malo Slovensko, Ukrajina a Polsko zhruba rovnaký hrubý domáci produkt na obyvateľa. Teda, Predpokladám, prvé. že Slovensko bolo na tom o niečo lepšie v Polsko, nie, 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 nie. Československo na tom bolo lepšie. Ale keďže Slovensko, po rozdelení Československa, bol slovenský hrubý domácí produkt 66% českého. Čiže áno, Československo na tom bolo lepšie ako Polsko a Ukrajina, ale keď sa bavíme o Slovensku, napríklad v roku 1993, alebo aj do roku 1993 keď vezmeme len Slovensko, tak Slovensko, Ukrajina a Polsko mali zhruba rovnaký hrubý domáci produkt na obyvateľa. Teraz v súčasnosti, mám tam si číslo za rok 2016, čo je že nedávno, to bolo v parite kúpnej sily na Slovensku 4x viac na obyvateľa. parite kúpnej sily je so zohľadnením cenovej úrovne. Ale v nominále v dolároch v roku 2016 mala Ukrajina 91 miliard dolárov HDP a Slovensko malo 89 miliard. Čiže prakticky tá istá úroveň hrubého domáceho produktu pri 18-násobne väčšom počte obyvateľov na Ukrajine, čiže 8-krát menšia ekonomická úroveň cez HDP. Takže na tomto vidieť najlepšie aj to, čo sme dosiahli na Slovensku, najmä vďaka reformám Zurindových, najmä tej druhej vlády, ktoré nakopli ekonomický rast a vďaka integrácii do EÚ aj do eurozóny a aké sú dôsledky vlastne tej absencie reforiem a absencie integrácie na Ukrajine. Lebo opakujem, tí ľudia nie sú iní ako sme my aj z hľadiska vzdelania, aj z hľadiska schopnosti tvrdo pracovať, z hľadiska aj tých tradícií priemyselných a všetkého, čo je s tým spojené. Keď ste prišli do Kieva, ako ste sa vlastne dorozumievali, respektíve doteraz, ako sa dorozumievate, že či skôr po anglicky, alebo ste oprášili ruštinu, alebo už ste sa niečo naučili možno aj po ukrajinsky? Keď som prišiel do Kieva, tak som rozprával anglické rozprávam. Pred 25 rokmi som rozprával veľmi dobre rusky. Po tých 25 rokoch nepoužívania ruštiny som takmer všetko rozumel, ale rozprávať som takmer nevedel. To sa ale pomerne rýchlo vrátilo. Takže dnes uh, sa rozprávam buď anglicky alebo rusky, ale v ruštine už to robím aj prednášky, chodím do médií a rozumiem už aj ukrajinčine. Nie celkom som jej rozumel, keď som tam prišiel. Dnes už takmer všetkému rozumiem v ukrajinčine, čiže nemám s tým absolútne žiaden problém. Najmä preto, že poprvé, najmä tí mladí a vzdelaní ľudia vedie po anglicky všetci. Po druhé, preto, že oni napriek tomu, že Rusko je agresorom, s ruštinou nemajú žiaden problém a pre mnohých Ukrajincov je stále ruština materinský jazyk. Čiže oni sú všetci bilingválni, ale bilingválni dokonca nielen tak, ako sme boli my s Čechmi, že sme rozumí, ale my sme nehovorili česky, lebo to bolo smiešné, oni takmer všetci hovorili aj ukrajinsky aj rusky a nemali s tým absolútne žiaden problém, dokonca v politických diskusiách aj dnes stále, aj keď sa to pomaly mení, ale aj dnes stále aj niektorí politici, niektorí moderátori proste v diskusiách, niektorí hovoria ukrajinsky, niektorí hovoria rusky a nikto to nepovažuje za problém. Takže čo sa dorozumievania týka, ja som sa trochu bál, či s tou ruštinou nebude trochu tento problém taký nejaký emocionálny, ale nemajú s tým žiaden problém. Čo mimochodom tiež svedčí o tom, že tie báchorky všelijaké, čo tu ja tu púšte rozný o, na toto cieľe, o spýtať, že či sú pravdivé, teda ja vlastne úprimne povedané viem, že nie sú pravdivé, ale ako človeka zvonku som sa vás chcel spýtať, že či tam cítite nejaké akože, zakazovanie ruštiny alebo naháňanie akože rusko ruskojazyčného obyvateľstva? Nie, nič negatívne tam nie je. Je tam kampaň, ale vôbec nie agresívna na podporu ukrajinského štátneho jazyka, teda na podporu toho, aby ľudia hovorili ukrajinsky. Ukrajina prijala niektoré opatrenia na zamedzenie alebo zníženie vplyvu a dôsledkov ruskej propagandy, či z hľadiska ruských tlačovín a podobné veci. Ale čo sa týka nejakej averzie k ruštine alebo nejakého nacionalizmu, tak možno až prekvapivo na to, že tá krajina je vo vojnovom stave s Ruskom, tam nič také necítim. Takže môžeme povedať, že nemajú problém celkom akože s Rúštinou alebo Rúsmi, ale skôr, že s Kremľom ako takým. Tak, tak, asi tak. Pravili ste, že už tam pôsobíte štvrtý rok, keby sme to mali tak zhrnúť, čo by ste si takže pripísali ako najväčšiu zásluhu, alebo čo sa za tie roky podarilo presadiť vám pri tých ukrajinských reformách a čo sa že celkovo podarilo presadiť, také najdôležitejšie? Celkovo sa podarilo najmä dosiahnuť výrazný pokrok v makroekonomickej stabilizácii, čo je nesmierne dôležité, pretože bez toho jednoducho, jednoducho sa nedá dosiahnuť. Skúste mi to že do ľudskej reči, že... Makrostabilizácia znamená, že sa výrazne, výrazne znížilo deficit verejných financií. Takou najreformnejšou inštitúciou a najvýraznejším výsledkom je profesionalizácia nezávislosť Centrálnej banky. A v rámci toho došlo k vyčisteniu bankového sektora, kedy sa takmer polovica bank zavrela, ktoré boli vlastne zombi bankami, ktoré slúžili len na presun a peňazí zo štátneho rozpočtu v konečnom dôsledku do vreciek podvodníkov a oligarchov, čiže ten sektor sa vyčistil a zavidla sa prísna regulácia, prísne pravidlá a bankového dohľadu, kapitálovej primeranosti a tak ďalej. Ďalej sa stabilizoval kurz, prešlo sa z fixného kurzu, ktorý sa manipuloval a umelo udržiaval. Na nízke neudržateľné úrovni sa prešlo na plávajúci kurz a stabilizovala sa mena, kurz meny výrazne sa znižila, stabilizovala inflácia. Toto je tá makrostabilizácia, bez ktorej to proste nemôže fungovať, aj keby ste všetko ostatné urobili správne ako treba. Urobili sa niektoré štrukturálne reformy. Veľmi dôležitá bola napríklad dôchodková reforma, penzijná reforma. Predtým penzijný systém bol absolútne neudržateľný. Náklady boli 16% HDP a bol v tom neuveriteľný neporiadok a nespravodlivosť. Bežne sú náklady na dôchodkový systém okolo 8 až 10% HDP. Ale to v preklade teraz znamená, že sa znížili dôchodky alebo predĺžilo dôchodkový nie, vek? dokonca sa zvýšili dôchodky. Ono sa bolo to, že poprvé sa zrušili privilegované dôchodky. Bolo strašne veľa profesí, ktoré brali. Vojaci baníci. A, a Čiže zrušili sa rôzne privilegie a preferencie a postupne sa bude zvyšovať vek odchodu do dôchodku, ale postupne bola veľká diskrepancia medzi starými a novými dôchodkami, lebo tie staré neboli valorizované, došlo k vysokej inflácii, čiže urobil sa v tom poriadok a tie nízke dôchodky sa zvýšili a zároveň sa zabezpečí udržateľnosť do budúcna tým, že sa bude zvyšovať vek odchodu do dôchodku. Čiže toto bola veľmi dôležitá reforma. Potom e, reforma e, deregulácia. Na Ukrajine bolo šialene veľa rôznych nezmyselných regulácií, ktoré slúžili najmä na vypalovanie a úplatky a, a, a podobné veci. E, došlo k značnej miere k zrušeniu zbytočných regulácií, kontrol a podobne. A ďalej urobila sa prvá fáza zdravotníckej reformy, ktorá je tiež veľmi dôležitá, lebo na formálne existovala bezplatná zdravotnícka starostlivosť, ale v podstate, keď ste nezaplatili, tak ste zomreli. Proste za všetko sa platilo, dokonca ani recepty neexistovali. Proste mohli ste si kúbiť, aké lieky ste chceli, ak ste na ne mali peniaze. V štátnych ktoré ale nefungovali a aj tam ste, ak ste nezaplatili, teda neoficiálne, tak jednoducho ste nedostali tú starostlivosť. Čiže zavádza sa aj takáto reforma. Začala sa súdna reforma, tam sú najmenšie zatiaľ výsledky a najproblematickejšia oblasť je vymožiteľnosť práva, ochrana vlastnických práv a reforma tých silových zložiek, kde je obrovská korupcia, a kde sa to mení aj najťažšie, ale to poznáme aj od nás, že súdnictvo je jeden z najťažších orieškov. už vznikol nový najvyšší súd, kde podľa nových kritérií vybrali sudcov, ktorí sú neskorumpovaní, ktorí sú aj lepšie platení a ktorí sú kontrolovaní. Urobila sa reforma polície vo veľkých mestách, kde sa prepustili všetci policajti. Čas aj zo starých sa prijala, ale boli preverení, ale prijala sa najmä noví policajti, ktorí zvyšili platy a zároveň zavedli kontrolné mechanizmy proti korupcii. Čiže v mnohých oblastiach dochádza, a musím povedať, že prvýkrát v histórii Ukrajiny, lebo nejaké reformné krátke pokusy v tých 90. rokoch a roku 2000 boli, ale vždy to bolo len veľmi čiastočné a vždy sa to zastavilo. Teraz prvýkrát dochádza k zmene systému v smere fungujúcej trhovej ekonomiky, len to ide o mnoho pomalšie a ťažšie, ako by mohlo a malo, čo samozrejme potom vedie k tomu, najlepšie to vidieť na ekonomickom raste. Ukrajina má potenciál na to, aby mala dlhodobý udržateľný rast okolo 6-7% ročne mala dva roky hlbokú recesiu v roku 2014 15 ale to bol dôsledok, to bolo nie kvôli reformám, ale to bolo aj vojna, ale aj účet za obrovské deformácie predtým a neudržateľnosť tej situácie. A už teraz majú, v posledných dvoch rokoch majú 2,5% raz, teraz sa očakáva 3% raz, čo je síce pekné, ale za dva roky bola recesia 17%. Čiže sa ani náhodou čiže ešte tam, sa nevrátili neboli. ani na tú úroveň, ale najmä, potenciál je na mnoho vyšší. Ale aj keď si to svet, tak tohto ročný nárast svetovej ekonomiky bude podľa Medzinárodného menového fondu 3,9%. Takže im zvyšok rastu... sveta stále uteká, respektíve priemer. Áno, čiže v zásade sa dá povedať, že urobilo sa mnoho. Prvýkrát v histórii sa ten systém mení v prospech fungujúcej trhovej ekonomiky, ale stále to nie je dosť. A čo sa týka nášho a môjho vplyvu, ja som hlavným ekonomickým poradcom premiéra, ale zároveň vediem skupinu medzinárodných a ukrajinských poradcov, ktorá sa volá SAXUR, Strategic Advisory Group for Supporting Ukrainian Reforms, teda strategická skupina na podporu ukrajinských refóriem. Spolupracujeme najmä s premiérom a s vládou a zamriavame sa najmä na oblasti ako je ozdravenie rozpočtu a tá makrostabilizácia samotná, potom štruktúralné reformy, z niektoré som už spomínal, potom štátne podniky. Na Ukrajine je stále obrovské množstvo 3500 štátnych podnikov, ktorých polovička nefunguje, vôbec nepracuje. A tá polovička pracuje, ale sú obrovským zdrojom korupcie. Čiže my pracujeme aj na tom, zavedli sa nové pravidla, podľa ktorých sa vyberajú cez tendre u veľkých podnikov, cez medzinárodné tendre, dozorné rady, robí sa korporatizácia tých podnikov, teda zriadujú sa dozorné rady, menia sa manažmenty cez konkurzy a pripravuje sa aj privatizácia tých podnikov. Tie malé by sa mali privatizovať cez systém Prozoro, to je ďalší úspech ukrajinských reforiem je, že zavedli elektronické verejné obstarávanie. Na všetko, kde sa dá použiť, a to je systém, ktorý je naozaj transparentný, kde sa používa už v celom verejnom sektore vrátane samozpráv. Tento systém sa bude používať aj v tzv. malej privatizácii, kde tie malé podniky sa budú predávať a jediným kritériom bude cena a to sú anonymné elektronické aukcie. Pri tých veľkých podnikoch to budú štandardné medzinárodné tendre s poradcami, kde je snaha získať strategických investorov. Takže my sa zameriavame na tieto oblasti a z odvolkosti slovenskí poradcovia, moji kolegovia, práve majú na starosti podnikateľské prostredie, dereguláciu, energetiku a súdnu reformu a výmožiteľnosť práva. Potom sú tam ukrajinský a jeden polský expert. Keď ste o tom hovorili a začali ste tou makrostabilitou a očistenie bank, mne sa vlastne zdalo, ako keby som sa vrátil do roku 2000, že zhruba niečo také sa u nás dialo do polovice, alebo respektíve v priebehu prvej vlády Mikuláša Zurindu. Mali ste aj vy taký pocit, ako keby ste sa vrátili o 20 rokov do minulosti? Presne, to, áno, to je presné. Tá analogia je v mnohých veciach. Žiadny zahraničný investori, obrovská korupcia, zastaral aj priemysel, zastarali štruktúre bez investícií, bez modernizácie. A obrovská makroekonomická nestabilita, e, neudržateľný kurz. Áno, to všetko sme zdedili po Mečerových vládach v roku 1998, keď začínala prvá Zurindová vláda, v ktorej som bol podpredsedom vlády pre ekonomiku. A aj preto predpokladám, že som bol oslovený vlastne ukrajinskou vládou a ukrajinským prezidentom spolu s Lešekom Balcerovičom, lebo jeden rok sme viedli tú skupinu tých poradcov spolu s polským bývalým uh, ministrom financií Lešekom Balcerovičom. Predpokladám, že práve preto sme boli oslovení, že polský a slovenský príklad sa považujú za úspešné v oblasti refóriem. Teraz nemám na mysli posledných. 10 rokov, ale, ale vlády Mikuláša tej transformácie z aj, takého komunistického režimu a potom vlastne z aj, tej stagnácie. Napriek tomu... Ale, ale, ešte tu dodám, že stav ukrajinskej ekonomiky a spoločnosti bol ešte o mnoho zložitejší, ako bol tej slovenskej v roku 1998. Tieto rozdiel boli asi tri výrazné. Prvý ten, že my sme, chvala Bohu, neboli vo vojenskom konflikte. Druhý rozdiel bol v tom, že na Ukrajine sa ten korupčný deformovaný oligarchický systém o mnoho viac zakorenil. A tretí rozdiel bol v tom, že na Ukrajine ešte aj komunizmus existoval dlhšie. No my sme mali 40 rokov komunizmu, ale predtým sme mali akú takú skúsenosť prvej Československej republiky z fungovania parlamentnej demokracie a trhovej ekonomiky. No a naviac sme menšia krajina a naša geografická poloha bola bližšia k Európe. Takže na Ukrajine veľmi veľa podobností tam bolo a aj je ale ukrajinská situácia bola ešte zložitejšia. Čo je jeden z dôvodov, prečo to ide ťažšie a pomalšie? Ale len jeden z dôvodov. Práve na to som sa chcel spýtať, vy ste vymenovali pomerne veľa vecí, ktoré sa podarili a sú úspešné, ale že čo je podľa vás najväčší problém? Tá politická objednávka zreformovať Ukrajinu bola podľa mňa silná aj z verejnosti, hej, že bol tam taký ten revolučný apetít, napriek tomu mnohé veci stoja, že čím to je. Že aj v takej situácii sa proste nepodarí zreformovať všetko. Napríklad vám to keď si vezmem od roku 98 naozaj, že takmer všetko sa naštartovalo okamžite. No najskôr treba povedať, že až dnes si uvedomujem, že to, čo sa podarilo počas dvoch vlád Mikuláša Zurindu, bol vlastne taký malý zázrak. A špeciálne za druhej vlády Mikuláša Zurindu, keď sme urobili vlastne tie reformy, ktoré nakopli slovenskú ekonomiku. Pretože reformy sú vždy a všade ťažké. Vtedy proste to bolo aj zhoda šťastných okolností a ako sa hovorí v angličtine window of opportunity, že sa vytvorila príležitosť tým, že vznikla vláda, ktorá sa sklada zo štyroch stredopravých strán, ktoré sa zhodli na potrebe. Prvý rozdiel je v tom, že tá situácia na okrem bola o mnoho zložitejšia. To zároveň znamená aj to, že tie skupiny, tí ľudia, ktorí parazitujú na tom systéme, ktorí si získajú politickú a ekonomickú moc, čím dlhšie fungujú, tým je tá ich moc väčšia. Samozrejme, oni sa bránia, pretože oni na tom profitujú, sú nesmierne silní a vplyvní, nielen tým, že sú miliardári, oligarchovia, tým, že vlastnia média, tým, že vlastnia politikov doslova. Tam na Ukrajine ten parlament do Euromajdanu bol taký, že takmer všetci poslanci v parlamente boli buď na výplatnej listine oligarchov, alebo to boli podnikatelia, ktorí sami išli do parlamentu, ale nie preto, aby robili reformy, ale preto, aby tento svoj vplyv využili. Ekonomia o tom hovoria, treba rozlišiť medzi rent seeking a profit seeking. Profit seeking je taký model fungovania, keď na trhu funguje férová súťaž, a viac získavajú tí, ktorí v tejto férovej súťaži vedia obstať, čiže ponúkajú lepšie produkty, kvalitnejšie, lacnejšie. Rent seeking je, keď dôchodky sú získavané zneužívaním politickej alebo ekonomickej moci. Zneužívaním tejto moci. Hej. A ukrajinský model do Euromajdanu bol typický model postavený takmer výlučne na rent seeking a správaní. A vlastne reformy sú o tom zmeniť tento systém na systém založený na profit seeking, teda na, na hľadaní čiže zisku. Pri tom modeli oligarchickom výťazov nebolo až tak veľa, ale získali obrovský vplyv, obrovskú moc, obrovskú silu. No a systém sa bráni, čiže to je prvý dôvod. Druhý dôvod, prečo to na Ukrajine ide horšie, je ten, že pre úspešné reformy je dôležité líderstvo, vlastníctvo reformiem a komunikácia. Líderstvo znamená, že musíte mať proste politických lídrov, ktorí sú ochotní a schopní ísť do konfliktov. Lebo to nie je len konflikt s tými, ktorí profitujú z deformovaného systému. To je doznačné miere konflikt s ľuďmi, ktorí sa boja. A s populistami, ktorí zneužívajú ľudský strach, strach z nového. Lebo reformy sú vždy zmenou doteraz fungujúceho stavu. A v ľudskej prírodzenosti je averzia k riziku. To je normálne, to je ľudské. A každá zmena riziko je. A samozrejme túto averziu k riziku zneužívajú nielen tí, ktorí profitujú na starovne reformálnom systéme, ale aj populisti. Populizmus je, odkedy existuje politika, existujú populisti. Čiže robiť reformy je ťažké a preto potrebujete lídrov, ktorí majú vôľu, odvahu a aj schopnosti, aj víziu, vedia, čo treba urobiť a majú vôľu a odvahu ísť do toho napriek politickým rizikám, ktoré sú s tým spojené. a toto líderstvo na Ukrajine nie, že by neexistovalo, to sa nedá povedať, ale nie je dostatočne silné. Jedným z problémov je, že Ukrajina má veľmi nešťastný uh, ústavný systém, kedy exekutívna moc, výkonná moc je rozdelená medzi prezidenta a vládu. A teda nie je to ani prezidentský, ani parlamentský systém, je to zmiešané. Aj na tomto skotala potom po oranžovej revolúcii tá snaha o keď Juščenko s Timošenkovou teda prezident s premiérkou sa totálne rozhádali a proste nešlo nič. Dnes je tá situácia lepšia v tom zmysle, že nie je konflikt medzi prezidentom a premiérom, lenže takýto systém nemôže efektívne a rýchlo robiť reformy, pretože ak aj títo dvaja kľúčoví ľudia vedia spolupracovať, ľudia za nimi neustále súperia o vplyv, moc, peniaze, riešenia. A naviac, na Ukrajine nefunguje to, čo je bežné aj v krajinách ako Slovensko, ale aj v tých vyspelých demokratických krajinách, že existuje istá miera stranickej disciplíny v tom zmysle, v normálnych nefungujúcich krajinách, že keď vznikne koaličná väčšina, ktorá vymenuje svoju koaličnú vládu, tak táto vláda má takmer automaticky podporu tej koaličnej väčšiny v parlamente. Reformy sa nedajú robiť bez reformných zákonov. Na Ukrajine žiaľ to v plnej miere nefunguje, ja vám to poviem ilustrovať na jednom čísle zase keď Slovensko bolo vyhlásené za najreformnejšiu krajinu na svete počas druhej dzurindovej vlády, to bolo v roku 2003-2004. V roku 2003 sme pripravili väčšinu reformnej legislatívy a reformy sme spustili väčšinu z nich od 1.1.2004. Tak pozrel som sa na to, ako to vyzeralo. Tak v roku 2003 vláda, slovenská vláda, vtedajšia druhá dzurintová vláda, pripravila 209 vládnych návrhov zákonov a 208 z nich bolo schválených v parlamente. Jeden neprešiel, to bol zákon o spoplatnení čiastočnom vysokoškolského štúdia. Na Ukrajine v roku 2015, kedy existovala koalícia piatich strán, ktoré mali ústavnú väčšinu, ústavnú väčšinu, parlament schválil 37 percent, vládnych návrhov zákonov. 37 Medzi zákonmi, ktoré neboli schválené, bol napríklad aj návrh daňovej reformy, na ktorej som pracoval intenzívne, vtedy som bol poradcom ministerky financií. Pripravili sme naozaj, myslím si, výborný návrh daňovej reformy, ktorý sa do značnej inšpiroval aj slovenskou reformou. V parlamente neprešiel, pretože časť koalície pod vedením šéfky daňového výboru v parlamente vypracoval alternatívny návrh daňovej reformy. Čiže koaliční poslanci, pozor, nie opoziční, koaliční poslanci vypracovali alternatívny daňový návrh, ktorý bol absolútne nezodpovedný, lebo by spôsobil taký výpadok, nazýval sa liberálny, lebo išli proste s so osadzbami na polovičné úrovne oproti tomu nášmu návrhu, neriešil deformácie a bol by spôsobil proste katastrofu fiskálnu. No ale nakoniec výsledkom bolo, že sa ani jedna reforma neprijala. Ani tá ministerstva financí, ani tá tých poslancov. Čiže to je druhý dôvod. Tá politická scéna ešte nefunguje tak, ako by mohla mala. Potom komunikácia samozrejme. Komunikácia a vlastníctvo refóriem. Vlastníctvom refóriem mám na mysli, že reformy robí vláda nie preto, že zvonku niekto tlačí na to, aby ich robila Medzinárodný menový fond alebo finančné trhy alebo Európska únia, ale preto, že sú presvedčení o tom, že je to nevyhnutný nástroj na zlepšenie života ľudí. No ale ak toto neexistuje, ak väčšina reforiem prejde len preto, že ak to neurobíte, tak vám nedáme peniaze a zbankrotujete, tak potom samozrejme, ak chcete presvedčiť ľudí o to viac, ak ich chcete presvedčiť o, o ťažkých nových veciach, tak sám musíte byť presvedčení, musíte za to bojovať. Ak vy za to nebudete a ľudia vidia, že ani vy o tom asi neste presvedčení, lebo robíte to najmä preto, že na vás tlačí Medzinárodný venový fond, tak tomu potom neveria, že to nevyhnutné je. No a to súvisí s tretím bodom a to je komunikácia. Musíte neustále ľuďom vysvetľovať a presvedčať ich. Ale ako presvedčíte, keď sám nie ste presvedčený? Naviac populisti všade na svete sú veľmi schopní a ukrajinský sa mi zdá, že sú extraliga, proste na tom, aby zneužívali tento strach, aby útočili na všetky zmeny a aby ľuďom hovorili, že zle sa majú, pretože sa robia reformy. Nie preto, že sa reformy nerobili 25 rokov predtým. A toto všetko spolu vedie potom k tomu, že ľudia sú nespokojní, že narastá nedôvera a politici sa ešte viac boja robiť veci, ktoré sú potrebné, lebo voľby sa blížia. Toto je fenomén, ktorý platí všade. Absencia reform vedie k zhoršeniu situácie. V zhoršej situácii ľudia ešte viac inklinujú k voľbe populistov a demagogov. A potom aj v krajine ako je Taliansko sa môže stať to, čo sa stalo. Už by som to v zásade uzatvoril, ale vy ste hovorili o tom, že sa politici boja volieb, no už ich budú mať na budúci rok, ak sa nemýlim. Najprv tie prezidentské a potom aj parlamentné do akej miery ste presvedčení, že tento reformný drive nech je akokoľvek teda naštrbený všeličím, môže vydržať aj po ďalších voľbách, alebo prevládne tá skepsa a vlastne sa zase zaťahne brzda a ľudia si zvolia tých, ktorí im tak povedať slúbia istoty. Áno, ako sa hovorí v angličtine, miliónová otázka. Asi nikto nevie na ňu dnes odpoveď. Je to ťažké povedať, ako to dopadne, lebo tá nespokojnosť, nedôvera je veľká. Na Ukrajine každý politik, ktorý v politike pôsobí alebo pôsobil, má násobne vyšší negatívny rating ako pozitívny. Ale že násobne. Hej? Niektorí majú trojnásobne, niektorí štvor, niektorí päťnásobne vyšší. Ten negatívny ako ten pozitívny. To znamená napríklad to, že zhruba 60% ľudí neverí nikomu čo zároveň znamená, že je veľká nepredvídateľnosť tých výsledkov budúcich na jednej strane. Zároveň je aj dopyt po nových tvárach, pretože tá nedôvera voči všetkým, ktorí už v politike boli, je extrémne vysoká, či je dopyt po nových tvárach. S novými tvárami vždy sú ale spojené samozrejme aj rizika, lebo <laughs> no, vieme. Čiže tá miera neistoty je z týchto dôvodov veľmi, veľmi veľká. Na druhej strane ale vieme povedať, že Ukrajina už nemá inú možnosť, ako pokračovať v tom, čo robí posledné 4 roky od Euromaidanu, pretože Ukrajina posledných, 25 rokov, vždy mal, že OK, tak budeme robiť reformy a časom budeme mať šancu vstúpiť do EÚ a patriť na západ, ale keď aj nie, no OK, tak pomôžu nám Rusi a budeme patriť na východ. Pomôžu nám, no tak keď budeme krachovať, tak nám požičajú. Však to sa dialo presne, hej, to Janukovič naposledy sa presne o toto garde pokusil. No ale po anexii Krymu a po agresii na východe Ukrajiny táto možnosť padla. to možnosť možno je pase. Čiže v zásade akákoľvek vláda, dokonca aj vláda tých populistov, ktorí dnes všetky reformy kritizujú, by prišla, tak bude mať len dve možnosti. Buď bude pokračovať a spolupracovať, alebo skrachuje, alebo ekonomicky skrachuje, pretože Ukrajina bude potrebovať program Medzinárodného menového fondu aj po roku 2019. Ten dnešný program končí v marci 2019, ale je jasné, že Ukrajina ešte stále nie je v takej kondícii, aby si mohla požičiavať na trhoch bez podpory programu Medzinárodného menového fondu. Okrem Ukrajiny sa dejú veci aj na Slovensku relatívne nedávno skončil vo funkcii dlhoročný, vlastne najdlhšie slúžiaci premiér Robert Fico. Vy ste boli jeho, a zrejme stále ste, dlhoročným kritikom. Vy ste pocitili nejaké zadozučinenie, keď Robert Fico oznamoval svoj odchod? Ja som vždy tvrdil, že Fico je len sofistikovanejší mečiar. Veľa ľudí si myslel, že preháňam, že to tak nie je. A myslím, že sa za tých 10 rokov, žiaľ Bohu, trvalo to dlho, a stalo nás to strašne veľa ako krajinu, najmä z hľadiska premárnenej šance a premárnených rokov a peňazí. Ale myslím, že dnes je to už evidentné. Takže asi nikto by nepredpokladal v januári alebo februári tohoto roka, že v apríli už Fico nebude premiérom. Čiže to, čo sa udialo, je strašné, tá vražda, ale na druhej strane to spustilo, dúfam, ozdravné procesy, ktoré dúfam, že neskončia len odvolaním Fica a Kaliňáka respektíve odstúpenie Fico a Kaliňák. Vy keď ste sledovali tú krízu, predpokladám, že ste usledovali, ako by ste hodnotili to, ako Fico manažoval tú situáciu, mám na mysli aj tie vyjadrenia o Sorošovi a podobne, či z vášho pohľadu vôbec to bolo politicky udržateľné, aby tá jeho koalícia v tom pôvodnom zložení, teda v tom zmysle, že aj vláda by zostala neporušená, mohla ďalej fungovať. Myslím, že keby bol okamžite konala odvolal kaliňaka, tak to mohol udržať. Ale všetko, čo urobil, bolo čisté zúfalstvo a konal zjavne v strachu a konal tak, že v konečnom dôsledku samotné to jeho konanie počas tých dní a týždňov viedlo k tomu, že dnes premiérom nie je. Potom čo on podal demisiu, tak sa tvorila ako keby nová koalícia, hoci už existujúca, ale čisto legislatívne vlastne sa tvorila nová vláda a prezident menoval nového premiéra na Andreja Kisku sa za to znieslo aj z istej časti verejnosti pomerne veľa kritiky, že bol v tejto fázi malo asertívny a že mohol tvrdšie tlačiť treba na meno premiéra, napríklad vymenovať si svoju vlastnú úradníckú vládu napriek tomu, že Peter Pellegrini za ním prišiel s podpismi väčšinou poslancov parlamentu, alebo to smerovať teda až k predčasným voľbám mohol vraj Andrej Kiska. Vy to ako hodnotíte? Bolo by to podľa vás v poriadku? Respektíve boli by ste si želali skôr taký priebeh? Ja nie som ústavným právnikom, čiže neviem to posúdiť z hľadiska ústavy. Zrejme z hľadiska ústavy konal tak, ako mohol konať či mohol ísť viac na hranu alebo nie, či mal, to neviem posúdiť z hľadiska ústavného, ale z hľadiska politického si myslím, že konal tak, ako mohol. On konal aktívne, veď nakoniec bez jeho aktívneho pôsobenia by asi nebolo nikdy, Fico odstúpil. To, akým spôsobom ho vlastne oklamali pri tej nominácii Druckera a potom nominácii Sakovej, ktorú už nemohol odmietnúť. Myslím si, že to mohlo byť jedným z dôvodov, prečo sa nakoniec rozhodol že síce kandidovať nebude, pretože aj to bola ukážka toho, aké obmedzené sú kompetencie prezidenta na Slovensku, ale že politicky aktívny a naďalej bude. Vy ste povedali, že Andrej Kisku oklamali pri nominácii ministra vnútra? Áno, ja si myslím, že oklamali v tom zmysle, že tá nominácia Druckera, kedy ešte mohol zabraniť tomu, aby tá vláda vznikla, sa komu ponúkali, v prvom kole odmietol. No a nakoniec to skončilo tak, že tu Sakovu musel vymenovať. Tým, že Drucker asi od začiatku bol myslený len ako nieskutočné riešenie. A ak aj nebol, tak to tak dopadlo. Dopadne o... to tak dopadlo, to vidíme. Ja len rozmýšľam nad tým, že či by riskli taký gambit politický, hej, že odpáliť si Tomáša Druckera, ktorý vlastne politicky skončil v dôsledku tohto celého. Neviem, či to bolo od začiatku takto myslené, ale každopádne to dopadlo tak. Nakoniec prezident musel vymenovať za ministerku vnútra Sakovu, ktorú odmietol vymenovať predtým. A musel len preto, že už vznikla vláda Pellegriniho. Čiže myslím si, že urobil všetko, čo urobiť mohol. Naozaj sme parlamentná demokracia. Pozícia prezidenta je taká, aká je. Keď je väčšina v parlamente za vládu, tak tá vláda proste bude fungovať. Nevidím v tom žiaden zásadný problém v tom, ako sa prezident správal a ako konal. paradoxne napriek tomu, že aký ste tvrdý kritik Roberta Fica, tak ostro kritizujete aj lídra opozície, terejšieho Richarda Sulíka. Nestretávate sa s takou kritikou, že prečo to vlastne robíte, že to je kontraproduktívne a že v tejto fáze je predovšetkým nutné odstaviť smer od vlády. Potom sa môžeme zaoberať takými podružnosťami, ako že či Richard Sulik povedal niečo nešťastne. Keď som oznamoval svoj odchod z aktívnej politiky, odchod z SDKU, tak sa ma pýtali novinári vtedy, že či odchádzam navždy z politiky. Ja som povedal, odchádzam z priamej politiky, ale neodchádzam z verejného priestoru, a mám ambíciu a budem mať ambíciu aj v budúcnosti sa k verejným záležitostiam vyjadrovať a budem sa vyjadrovať, ak bude záujem o moje názory. Ak to niekto vníma tak, že to škodí, ja neviem, alternatíve, ja si nemyslím, že to škodí alternatíve, pretože ja od začiatku, odkedy som v politike a vlastne od roku 89 a vlastne aj predtým, vyznávam isté princípy a hodnoty v politike a považujem sa za klasického liberála, ak chcete. A jednoducho, ak ktorýkoľvek politik sa s ním formálne hlási a v skutočnosti ide proti ním, tak považujem za svoju povinnosť sa k tomu vyjadriť. Ste povedali, že vám na Richardovi Sulíkovi prekáže to, že sa formálne hlási k liberalizmu, ale nejaké jeho základné atribúty nie je schopný a ochotný naplňať. To som dobre pochopil. Respektíve, aké sú tie atribúty? V prvom rade, v princípe, mi ide o to, aby Slovensko bolo slušnou, prosperujúcou, spravodlivou, modernou krajinou. To je to, čo je najdôležitejšie. A na to, aby to tak bolo, potrebujeme politikov a nakoniec vládu, ktorí budú robiť potrebné zmeny, reformy, kroky, budú riadiť krajinu tak, aby sa tieto ideály naplňali, aby Slovensko jednoducho čo najrychlejšie postupovalo v tomto smere. A každý politik bez ohľadu na to, aké je strane, k čomu sa hlási, každého kroky, ale aj postoje, posudzujem z tejto logiky, alebo z tohto pohľadu, alebo z tejto perspektívy. O to viac, ak ide o, o politika, ktorý má ambíciu byť alternatívou a ktorý má ambíciu v budúcnosti byť premiérom a krajinu viesť. Na to by vám on bez pochyby povedal, že ale veď on je najlepšie pripravený z toho, čo tu máme, e, prísť s nejakými reformami to naozaj treba čestne uznať, že oni dlhodobo na nich pracujú, zverejňujú, diskutujú o nich. Naozaj málo kto má pripravené také reformné portfólio ako oni. OK, tak poďme po poriadku. S kľúčovým životným záujmom Slovenska a nevyhnutným predpokladom toho, aby Slovensko bolo úspešnou, modernou, spravodlivou, bezpečnou krajinou, je naše členstvo v Európskej úni je úspešná budúcnosť Európskej únie a je naša euroatlantická orientácia, čiže aj v zahraničnej politike, aj v bezpečnostnej politike, jasná, hodnotovo orientovaná politika. A teraz môžeme hovoriť o Sulíkovom postoji k Európskej únii, o Sulíkovom postoji k Brexitu napríklad, o Sulíkovom postoji k našej euroatlantickej orientácii, o Sulíkovom postoji k Putinovi, k neliberálnym demokraciám, ako je Maďarsko o silikovom postoji k imigrácii, kde môžeme hovoriť aj o tom, že akýkoľvek populizmus a demagogia som presvedčený škodia úspešnému budúcemu Slovensku. Takže áno, ja sa k tomuto všetkému vyjadrujem a myslím si, že dávam konkrétne argumenty, prečo si myslím, že jeho postoje, zatiaľ postoje, nie je konkrétna politika, že jeho postoje sú často, a nehodím, že vo všetkom. Ja som bol z tých, ktorí boli za to, aby po tej kríze, ktorá tu bola politickej, som tvrdil, že najlepším riešením by boli predčasné voľby. Zrejme v tých predčasných voľbách by tú lídrovskú pozíciu mal Sulík. Ja nehovorím, že vláda, ktorá by bola vedená sa, by bola horšia ako vláda Fica. Vôbec nie. Myslím si, že v mnohých by bola rádovo lepšia, špeciálne, keď sa bavíme o korupcii, špeciálne, keď sa bavíme o nezávislosti policie, o vláde zákona, Jednoznačne áno, ale to neznamená, že nebudem hovoriť o tých veciach, ktoré považujem za problematické a ktoré sú kľúčové. Ak vám niekto povie, že geopolitika je výmysel, politik, ktorý má ambíciu byť premiérom a predseda najsilnejšej opozičnej strany povie, že podľa neho je geopolitika nezmysel a výmysel, ak to povie človek, ktorý pochádza zo Slovenska, ktorý má 5 miliónov obyvateľov, ak má taký postoj k našej euroatlantickej Uh, ukotvenosti a k hodnotám, tak to jednoducho problém je. Tu naozaj treba čestne povedať, že on nikdy nespochybňoval našu ukotvenosť uh, v západných štruktúrach, len vraví, že máme tam viacej presadzovať slovenské záujmy, napríklad aj keď sú v rozpore uh, so záujmami napríklad Nemecka, hej, lebo oni si opäť prirodzene ošetrujú svoje záujmy a že máme tam uh, jasným hlasom presadzovať svoje vlastné. Uh, ak sa chceme baviť o slovenskej politike, kľúčové je, že nespochybňujem to, že SAS má svoje pozitíva a že by určite, celkom určite, v mnohých oblastiach to bol výrazný pokrok oproti vláde Fica a Smeru. Zároveň ale to neznamená, že nebudem vidieť problémy, akých tam vidím a že o nich nebudem hovoriť. Po prvé. Po druhé, čo sa týka toho, čo teraz hovoríte, Nemecko. No veď áno, to je aj o tom, že v politike si jednoducho musíte vedieť vybrať. A ja netvrdím, že Európska únia je bezchybný projekt. Netvrdím, že tam nie sú často aj nezmyselné záležitosti. Ale v princípe pre Slovensko je životne dôležité, aby Európska únia fungovala, aby sme boli jej súčasťou, pretože malú otvorenú krajinu a ekonomiku je to ešte rádovo dôležitejšie ako pre veľké krajiny. A ak dnes existuje ohrozenie liberálnej demokracie zo strany Ruska, takéto postoje, ja to nazývam vlažné, nie sú v prospech Slovenska. Už len to, že ak niekto má ambíciu byť premiérom na Slovensku a zároveň nevyberaným spôsobom, nevyberaným spôsobom útočí na kancelárku Merkelovu, tak to neprospieva proste ani Slovensku, ani pozícii toho človeka, či už si to ten človek uvedomuje alebo nie, pretože politika je aj o neformálnych vzťahoch a je o tom, že by sme mali naozaj rozlišovať, aké s nimi nemusíme súhlasiť v niektorých veciach ale medzi tými, ktorí sú nositeľmi hodnot, na ktorých euroatlantická spojenectva stoja, a tými, ktorí sú nepriateľmi a hrozením tejto orientácie. Pozrite si jeho rozhovor, čo sa týka zahraničnej politiky a bezpečnostných záležitostí s trendom. To jednoducho je problém. Som ochotný veriť, že to je sulikov iba osobný problém, že väčšina ľudí v SAS a niektorých z nich poznám, nezdieľajú tieto hodnoty a názory, no len je to predseda tejto strany. Čiže áno, hovorím o tom a vyjadrujem sa k tomu, pretože to považujem za dôležité, pretože to považujem za dôležité z toho hľadiska, aby sme minimalizovali riziko, že Slovensko nebude úspešnou, prosperujúcou, bezpečnou a v euroatlantickom priestore ukotvenou krajinou. radime sa zhodneme na tom, že na to, aby sme opäť boli taký úspešný a tak rástli ako v minulosti, budú potrebné reformy. Na to sa otvára možno po dlhšom čase nejaké okno, lebo možno realisticky vidieť nejakú vládu bez dominancie smeru. Neviem ešte vôbec, ako to dopadne, ale nejaká šanca existuje. Keby vy ste mali byť premiérom alebo mali by ste o tom rozhodovať, ktoré reformy sú podľa vás dnes najdôležitejšie, respektíve čo sú najväčšie problémy Slovenska. V podstate takto stojí otázka. Najväčšie problémy Slovenska sú, že sme premárnili 10 rokov. Reformy sú nikdy sa nekončiaci proces. Svet sa mení, vyvíja, globálna konkurencia je realitou a my jednoducho 10 rokov ficové vlády žijú z toho ovocia tých reform, ktoré už boli urobené dávno, ktorých efekty doznievajú, niektoré veci sa dokonca deformovali. Čiže potrebujeme v zásade robiť také reformy, aby sme vedeli byť dlhodobo úspešní a konkurencieschopní. A to sú v zásade štyri okrúhly oblasti. Poprvé sú to zdravé a udržateľné verejné financie. Tá ekonomika stále dosahuje slušné tempa ekonomického rastu, príjmy rastu. Síce sa deficit pomaličky, pomaličky, veľmi pomaly znižuje, ale zlým spôsobom. Nie znižovaním neefektívnych a neproduktívnych výdavkov, nie bojom s korupciou, ale rastom príjmov najmä z daní a odvodov a ešte v rámci daní aj najmä z priamých daní, čo je to najhoršie. Druhá oblasť, ktorú potrebujeme zlepšovať, sú verejné služby. Lepšia štátna správa, efektívnejšia, lepšia vymožiteľnosť práva, lepšie súdnictvo, lepšie zdravotníctvo, spravodlivejší a efektívnejší sociálny systém, zase nič. Teraz boli informácie o tom, že ESO nič neprinieslo, aké prekvapujúce. Ak sa aj nejaká reforma Ohlási, tak je to kamufláž a nie je skutočná reforma. Všetci vieme, že napriek tomu, že obrovské peniaze sa míňajú v zdravotníctve, tak sa nezlepšuje stav zdravotnej starostlivosti a tak ďalej. Mohli by sme ísť v každej jednej oblasti. Všetci vieme, že v školstve, vo všetkých oblastiach sú obrovské problémy. Tretia oblasť, široká oblasť sa týka podnikateľského prostredia podnikateľské prostredie sa nezlepšuje. To súvisí do značnej miery s tou druhou oblasťou, s tým, že teda ten verejný sektor nefunguje tak, ako by mal, že vyjentiteľná práva je zlá, že korupcia je obrovská, a preregulovanosť a tak ďalej. Na no štvrtá oblasť je vzdelanie, veda, výskum, všetko, čo je spojené s tým, čiže so znalostnou spoločnosťou, všetky porovnania medzinárodné, všetko ukazuje, že nie, že nedochádza k zlepšovaniu, ale skôr dochádza k zhoršovaniu. Takže toto sú štyri kľúčové oblasti, ktoré vám zároveň hovoria, čo a ako treba zmeniť. A za samostatný bod by som vypichol ešte demografický problém, starnutie populácie, ktoré samo o sebe vytvára obrovské, obrovské riziká. A tu je prepojenie potom aj na tému Sulíka, pretože považujem za veľmi, veľmi nebezpečné a škodlivé. A aj o tom hovorím, a preto o tom hovorím, že na jednej strane sme krajina najrychlejších zhoršovaní demografickej situácie, najrychlejšie starnutie populácie. Na druhej strane občania Slovenska sú jedni z najkritickejších, voči teda odmietajú imigráciu, nielen z krajín mimo EÚ, ale aj z krajín Európskej únie. Eurobarometer to meria pravidelne. No a považujem za nesmierne zlé pre úspešnú budúcnosť Slovenska, ak nielen dnešní koaliční politici na čele s Ficom, ale aj líder opozície naskočí na túto demagógiu a tento populizmus pretože to ešte posilňuje potom vlastne tie predsudky voči tomuto, čo samozrejme vytvára obrovské množstvo problémov a už dnes máme nedostatok pracovných síl. Samozrejme môžete mi povedať, že ok, treba to riešiť pôrodnosťou. Určite chýba aj to, aby bola aktívnejšia politika propopulačná, ale nielen to, chýba aj to, aby boli oveľa lepšie služby pre ženy, aby mohli pracovať a zároveň sa aj starať o deti. Ale že toto všetko nám ten problém nerieši. starnutiu populácie dochádza tak rýchlo, že my sa jednoducho bez aktívnej imigračnej politiky nezaobídeme. A my ju nemáme. My sme asi jediná krajina, ktorá ju nemá. V Polsku dnes pracuje vyše milióna Ukrajincov. Časť legálne, časť nelegálne, ale polská vláda to toleruje a dokonca víta, pretože jej to rieši tento problém. Čiže toto považujem napríklad za vyslovene škodlivé. A preto o tom hovorím a preto o tom píšem. Dostanem sa k tomu, ale tu ma zaujíma taká otázka, ja som sa o tom rozprával s Radom Procházkom, keď tu bol, že áno, ono, tá demografická kríza je naozaj že hrozivo drahá pre štát, ale či nie je vlastne legitímne, keď tí občania povedia, že áno, uvedomujeme si to, vieme, že pôjdeme že veľmi neskoro do dôchodku a možno budú tie dôchodky nízke, ale napriek tomu my si tu žiadnu migráciu neželáme. No hej, len tým občanom treba povedať, že čo to znamená. Že to znamená, že ak v roku 2000... 5, pripadalo 6 ľudí v práce veku na jedného dôchodcu, tak v roku 2050 neviem, 50 alebo 60 to budú dvaja ľudia v práce veku na jedného dôchodcu. Čo znamená, že buď trojnásobne zvýšite odvody, aby ste zachovali dnešnú úroveň dôchodkov voči platom, alebo znížite dôchodky na tretinu. Zároveň sa tu pretekajú dnes politici o tom, či bude zastropovaný dôchodkový vek na 65 alebo 64 rokov. Pričom vieme, že stredná dĺžka života bude rásť a bude rásť pomerne rýchlo. Viete, prognozovať je strašne ťažké, lebo nakoniec sa takmer vždy ukáže, že ten vývoj je iný. S jednou výnimkou, demografické prognozy sú pomerne presné. Totiž všetci, ktorí budú v práceschopnom veku o 15 rokov, už dnes žijú. My vieme, veľmi presne robiť demografické prognózy na 15-20 rokov dopredu. Vieme zároveň, že propopulačná politika môže priniesť veľmi malé čiastočné zrušenie, ale malé čiastočné. Tá problém samotný nevyrieši. Čiže z tohto hľadiska je to problém, ktorý je kľúčový, ktorý nie je akútny teraz, ale ktorý vieme, že nás neminie. Jemu sa nevyhneme proste. A preto považujem za absolútne nezodpovedné, ak tieto antimigračné vášne sú ešte posilňované a znásobované nielen populistami, ktorí tu 10 rokov vládnu, ale aj lídrom opozície. Na druhej strane, ako ste aj vy vráveli, občania Slovenska ako takí, aj sami od seba, bez toho, aby im v tom niekto radil, vám povedia, že žiadneho migranta nechcú, lebo ono vlastne aj to slovo znie dosť škaredo a pejoratívne. Vy by ste im čo na to vráveli, lebo oni pravdepodobne si predstavia, že príde 100 tisíc moslimov zo Sudánu a urobia nám zle. Kľúčová jedna vec. Potrebujeme aktívnu imigračnú politiku, ktorú nemáme. Napríklad Polska som sa to snažil vysvetliť. Potrebujeme zároveň aj prejaviť solidaritu a teda, čo sa týka tých humanitárnych utečencov, neselektovať a nerozlišovať, lebo to nemá s liberalizmom nič spoločné už vôbec. Potrebujeme zároveň mať tak fungujúci štát, aby bolo jasné, že akýkoľvek imigrant, ktorý sem príde, bude musieť dôsledne dodržiavať pravidlá hry, ktoré tu sú. S tým má problém značná časť aj vyspelých a bohatých krajín jedine na takýchto princípoch postavená politika môže byť aj zodpovedná, aj udržateľná, aj humánna a postavená na hodnotách. A my ju nemáme, tú imigračnú politiku. Ja som to niekde aj hovoril na príkladoch. Ešte v roku 2016, myslím, Slovenská vláda skvála, že príjmeme 100 ukrajinských študentov. 100 ukrajinských študentov. Keď v Polsku ich študujú 10 tisíce, a keď v Polsku dnes pracuje už vyše, už možno 1,3 milióna Ukrajincov, čo je v prospech aj polskej ekonomiky, aj demografickej udržateľnosti. Čiže samozrejme, že tá aktívna imigračná politika neznamená, že si vôbec nebudeme vyberať alebo že nebudeme mať preferencie. Veď každý vie, že aj Spojené štáty americké, aj Nemecko robia aj selektívnu imigračnú politiku, čo sa týka, ale to je dôležité, nie humanitárnych imigrantov, ale čo sa týka ekonomickej imigrácie. Robia zelené karty, náhodou v úvodzovkách vyhrávajú najmä vysokoškolsky vzdelaní ľudia z oblasti, ktoré vyská ekonomika potrebuje. Takisto Nemci proste každý. My však žiadnu takúto politiku nemáme a zároveň máme jeden z najrychlejšie starnúcich populácií. To považujem za neakceptovateľné. A zároveň, a už to nechcem opakovať, takmer všetci, nie všetci, ale takmer všetci politici na Slovensku ešte znásobujú a zosilňujú predsudky, ktoré v tejto oblasti na Slovensku sú veľmi silné. som to nasmeroval do takej cieľovej rovinky. Spomínali sme ukrajinské voľby, budeme mať voľby aj na Slovensku, na budúci rok prezidentské a zrejme o rok na to parlamente. Hoci uvidíme, či nebudú predčasné, už je známych pomerne dosť kandidátov na prezidenta. Vy už nejakého svojho favorita máte? Nerozmýšľal som nad tým, pretože to nie je aktuálne ešte. Už som spomínal Ráda Procházku, ktorého som tu mal nedávno. On typoval, že do toho zápasu sa pustí váš dlhoročný politický spojenec Mikuláš Zurinda. Vy máte nejaké takéto náznaky, že by sa do toho chcel pustiť, že má takú ambíciu? Nemám. A pokiaľ ide o voľby do parlamentu teraz vlastne nevieme, že ako to presne bude. Andrej Kiska oznámil, že nejakým spôsobom sa bude usilovať využiť svoj politický kapitál aj v tom parlamentnom zápase. Viete si predstaviť, respektíve viete si vybrať z tohto terajšieho portfólia alebo budete čakať na to, čo možno prinesie Andrej Kiska. Budem čakať. Ja veľmi vítam, že Andrej Kiska sa rozhodol tak ako sa rozhodol. Najmä preto, že, a to súvisí zase s tou témou, ktorú ste tak chceli rozoberať do podrobná tému Sulika, že tu proste chýba subjekt, nazvieme to relevantný subjekt, ktorý by bol nositeľom tých hodnot, ktoré považujem a takého programu, ktorý považujem za dôležitý pre budúce úspešné Slovensko. Tak ako poznám jeho postoje, jeho hodnoty, tak ak teda vytvorí nejaký subjekt, čo nevieme, tak si predpokladám, že ten by mal reprezentovať práve tieto hodnoty, ktoré tu do značnej miery chýbajú. Nebude pre vás na závadu, že Andrej Kiska je možno taký, že príliš stredový hráč, vy ste predsa len ekonomicky, myslím, zrejme viac vpravo ako on, alebo toto už podľa vás nehrá až takú dôležitú rolu? No musím povedať, že v súvislosti s tým, o čom sme hovorili a s tými slabinami vlastne tej dnešnej najsilnejšej opozičnej strany, považujem tie hodnotové veci a tie veci súvisiace s bezpečnosťou, s integráciou, s euroatlantickým ukotvením Slovenska za dôležitejšie. Ďakujem, to už bude všetko. V štúdiu sme privítali bývalého ministra financí a poradcu ukrajinského premiéra Volodymyra Hrojsmana, pána Ivana Mikloša. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne za počutie. To je na dnes všetko, želáme vám pekný deň. Počúvali ste špeciálne vydanie podcastu Dobré ráno s Petrom Tkačenkom a Ivanom Miklošom. Dobré ráno nájdete každé ráno na titulke sme, v tiennom newsletteri sme, na platforme Spotify alebo vo svojej podcastovej mobilnej aplikácii. Všetky diely nájdete aj na adrese sme sk.lomka. Dobré ráno.